o 3. Akcia. Na scénu ihrisko vybehnú futbalisti, mládenci v dresoch. Medzi nimi lieta futbalová lopta. Pokrikujú po sebe, nahraj, vráť sa, lepšie bráň, strieľaj. Ale hra pôsobí chaoticky. Ako by všetci hrali spolu na obe bránky naraz. Lopta medzi hráčmi lieta. Je tu však zábava. Dobrá nálada. Všetci sa tešia, že športujú. Je medzi nimi cítiť vôľa po víťazstve. Po futbale. Dnes budú naše farby športového klubu Topolčany hájiť títo hráči. Bráne Adam Pér, predný stoper Špánik Ľudo, zadný stoper Kudláček Zdenko, ľavý obranca Lazdička Milan, pravý obranca Hrubý Dono, hrajúci tréner a ľavý záložník Jano Brown, pravý záložník Samu Brown, stredný forward útočník Attila Náď, náš stredný záložník Lojzo Červený, forward na pravom krídle Alex Berger, forward na ľavom krídle Husár Jožo. Tu stoja Sára Gutmanová a Judita Braunová. My sme tu doma, my sme tu doma. My sme tu doma. My sme tu doma. My sme tu doma. Vieme. To je Tóno Hrubý, náš pravý obranca. Otec nám dal vyrobiť nové dresy, ale pre neho museli ušiť jeden dres z dvoch. Tónko je naozaj hrubý. Myslia si, že keď dajú peniaze na nové dresy, že sa z nich doserieme. Pred každým zápasom sa musíme poriadne rozcvičiť takto. A aj chlapcom poviem, vždy aj nejakú tú taktiku, ale tá najdôležitejšia je vždy vyhrať a bojovať až do konca. Vo víťazstvo treba veriť, tak ako veríme v Boha, že je nad nami a vedie naše cesty. Tonko je niečo ako náš tréner. Nikomu inému sa na nás nechce kričať, iba jemu. A toto je môj brat Samo. Študuje techniku a techniku revolúcie. Samo je stále očarený nejakými dievčatami a revolučnými myšlienkami. Kto vie, z čoho bude mať v živote väčšie problémy. Samo je našim forwardom. To je ten, čo strieľa góly do súperovej brány. A túto sezónu ich dal 14. Sára Gutmanová je najkrajší dievča v Topolčanoch. Jej otec má sklenárstvo, ale všetko, čo zarobí, prehrá v kartách u Glasela. Alebo prepije. Pozval som ju do kina. A predstavte si, prijala. S ostatnými dievčatami stojíme vždy za bránou a tvárime sa, že pozeráme futbal. Je tu aj Judita Braunová, moja kamarátka. V ruke mám vždy knihu a keď prebehnú chlapci na druhú stranu, trochu si z knihy prečítam. Sme skvelá partia. Od mladá sa naháňame na lúkach, chytali sme spolu ryby v rieke Nitra, nafukovali žabám zadky, vykradali hniezda. Teraz nás spojil futbal. A toto je Adam Bér. Bérovci majú likerku a my obchod a minerálku Oxygen. Otec nutí Adama, aby po ňom prevzal firmu, ale Adam chce byť architekt. A toto je Laznička, náš krabák. Píše do novín. Keď si v nich prečítame, ako sme hrali, tak sa smejeme, lebo keby sme naozaj hrali tak, ako píše, tak sme majstri sveta. Dobre, tak možno aspoň okresu. Hovorím chlapcom, že musíme Rapid Blšany roztrhať v zuboch. Máme aj svoje heslo. A teraz všetci spolu, hej? My sme tu doma! My sme tu doma! Pozri na tu v tej bielej blúzke. Bože, tá ich má jak balóny. Gentleman nikdy nekomentuje dámy. Je to neslušné. Čakala som, že sa ozve aj Adam, ale je chudý a slabý. Tóno Hrubý by ho prelomil na polovicu. Snáď sa dožijem toho, že raz budú muži vnímať nás, ženy, ako rovnocenné. Museli sme sa tváriť, že k nám tie ich pokriky nepriletia. Celkom obstojný kus. Mám pocit, že by si dal povedať. Na budúce ju zavolám do redakcie. Nech vie, čo všetko musí zvládnuť dobrý novinár. A možno by sa dal aj odfotiť od človeka, ktorý má umelecké sklony. Moja sestra Judita chce byť moderná žena.
Keď to doma povedala po prvý raz, otec s mamou len prevrátili oči. Chcela som sa s mužmi rozprávať o návrhu vládneho rozhodnutia, ktorý hovorí, aby vydaté ženy nepracovali. Veď to je jasná diskriminácia. Vary, nie je rodina najdôležitejšia národohospodárska úloha ženy? Ženy treba vrátiť ich pravému poslaniu, povedala jeho excelencia monsignor Tiso. A má pravdu. A ja som to poriadnym titulkom dal na prvú stranu mojich okresných novín. Muži neradi počujú, že americká pilotka Amelia Earhartová preletela ako prvá žena vôbec Atlantik zo západu na východ bez pristania iba za 19 hodín. A že svetový výškový letecký rekord docielila francúzska pilotka Hilcová, ktorá vyletela so svojím lietadlom do výšky 10 200 metrov. Zbožňujem ju. Zbožňujem, ako je múdra, rozhľadená, sebaistá. Niekedy mám pocit, že je múdrejšia ako celá naša jedenástka. Môžem sa s ňou rozprávať o čomkoľvek. Pozerám na tie jej koziska. Kto vie, aké sú naozaj? Niektoré dievčatá uglasela ich majú vyťahané a niektoré zas nie. Podľa mňa ich má pevné, jak hruda syra. Alebo ako melón. Večer ideme so Samom do kina Topol. Bývame na tej istej ulici. Cez leto sme spolu začali chodiť. To viete, ako najlepší ľavý záložník som si mohol vybrať kopec dievčat. Ale Sáru milujem. Je najkrajšia. Bývalý najlepší ľavý záložník. U nás si skončil. So mnou tá kurva do kina nechcela ísť. Ten film sa volal Modrý závoj. Chcela by som byť herečka, ale budem modistka. Alebo spisovateľka. Strašne chcem robiť niečo zaujímavé. Lenže tu je všetko také zaostalé. Ženy chodia v krojoch. Alebo sa obliekajú akože podľa poslednej módy a rozprávajú sa o úplných blbostiach. Sedel som v kine a premýšľal nad rôznymi vecami. Zostane po nás niečo? Je vesmír nekonečný? Ako vznikol život? Ak nie je Boh, čo je potom na miesto neho? A čo je za hviezdami? Prázdno? A čo je za prázdnom? Ja na Boha neverím. Ten, kto verí v Boha, neverí vo vlastné sily. Celý večer ma držal za ruku. Pritom je to také nepríjemné, keď sa v kine držíte, lebo ruky sa vám potia. Ale keď niekoho milujete, tak to nevadí. Kurva, jedna namyslená. Počas filmu som sa rozhodla, že budem maliarkou, lebo potom môžem byť aj modistkou. Nemýlte si to s krajčírkou. Tá šie šaty, ktoré už niekto vytvoril. Modistka sama vyberá látkový materiál a aj ho sama šie. Určuje strih. Alebo budem predsa len herečkou. Chcel som ju pozvať do koruny, ale dnu bolo veľa ľudí a hluk. Po zápase sme sa šli poriadne opiť. Taká smola. Prehrali sme jasne vyhraný zápas, kurva. A čo, ja som nemohol ani za jeden gól. Ale poznáte to, kto chce psa byť, palicu si nájde. Kráčali sme len tak mestom a túlili sa k sebe a objímali sa. Tušila som, že sa v mojom živote stane niečo výnimočné. V korune sme si dali pár pív a občas to preložili pálenkou. Hovorí Šenkárovi, že účet nech pošle tomu ich Jahvemu. Potom niekto povedal, aby sme šli za kurvami. Za kurvami? Smial som sa na celé kolo. Hovorím im, že oni môžu ísť strtkať akurát tak za kvetinkou. Však ako mladí chalani za mnou chodili a prosili reku, Tonko, pusti nás ku kvetinke. A ja som ich aj pustil. Za dve koruny dostali to, čo by inak dostali od ženy. Kvetinka bola naša ovca. My sme vyhrali alebo prehrali. Niektorí išli ku Glasolovi, iní do koruny na pivo a my ostatní po svojom. Ale to trvalo iba do 14. marca roku 1939. Vtedy bol vyhlásený slovenský štát. O mesiac neskôr, 18. apríla 1939, bol vládnym nariadením číslo 63 zavedený pojem Žid. A v apríli 1939 bolo rozhodnuté o vylúčení Židov z verejných služieb. Nesmeli byť zamestnanci štátu, jeho ustanovizmi a verejných korporácií, aby sa očistil a uzdravil verejný život. Židom by mal byť vstup na ihrisko zakázaný. Samo prišiel za Hrubým a opýtal sa ho, akým právom nám chce zakázať hrať futbal. Hovorím Samovi, aby sa upokojil. Je študovaný a tak vie, že zákony musia platiť pre všetkých. Keby to bolo na mne, hrali by ďalej, možno. Však bol drzý. A ostatným chlapcom sa tiež nepáčilo, že by mali hrať. Tak čo? Stal som vedľa nich a mal som chuť niekoho udrieť. Keby povedal ešte jedno slovo, tak mu natiahnem. Dokedy sa tu budú rozťahovať? My sme tu doma. Dostali sme červenú kartu. Od celého Slovenska. Pili sme celý večer a neviem, komu to napadlo. Mne nie.
Som presvedčený, že veci treba riešiť rozumne, nie silou. Prestali sme so Sárou chodiť na futbal. Moju tenisovú raketu som zavesila na stenu, lebo aj to nám zakázali. Ten ich obchod, rovnako ako všetky židovské obchody, bol na hlavnom námestí. Celá krčma kričala, že máme svoje vlastné Slovensko. Už nám nebudú Čechúni, Maďari či Židia diktovať, čo máme robiť. My sme tu doma. Bol to slávnostný pocit. Zapol som rádio, monsignor Tiso práve rečnil z balkóna Národného divadla a vyhlásil slovenský štát. Na balkóne spolu s ním stál Tuka a všetci počúvali jeho plamenné reči. Aké nadšenie vyvolával v národe. Hovoril o parazitoch, ktorých treba vyhubiť, lebo sú pliagou pre slovenský národ. My sme zatiaľ so Sárou chodili po Topolčanoch a hľadali tmavé kúty, kde by sme sa mohli boskávať. Cítil som, ako sa chveje, ako sa mi poddáva. Povedal som jej, že chcem, aby bola revolucionárka. Vieš, čo to je byť revolucionárka? Prikývla som. Prišli sme k obchodu, vzal som kameň a hodil do okna. Bála som sa. Všade rinčalo sklo, výkriky. Kto si podpalil naše sklenárstvo? Moje sestry a bratia vybehli na ulicu a plakali. Všade bolo veľa dymu, kriku. Kto si kričal, že podpalili synagógu? Bolo to úžasné divadlo, ako noc Jakobino. Človek zrazu vidí, že sám tvorí históriu. Starý Brown vyšiel na ulicu s fľašou a pohármi a začal nás hostiť. Tak som hodil po ňom kameňom, ale netrafil som, kurva. No, hovorí nám, že sme všetci ľudia, nech si nerobíme zle, ale ja na neho hučím, že my na neho sereme. Kričím, nech nám teda poriadne naleje. Bal som sa otca, ale vedel, čo má robiť, čo na spoluhráčov platí. Nalieval im a ponúkali dobrotami. Mama s Juditou odkiaľ si zohnali klobásy a meso a všetkých hostili. Môj otec zaplatil bývalých legionárov, aby chránili našu likérku. Stáli tam so zbraňami a nik sa neodvážil priblížiť a bolo vybavené. Ale aj tak. Bol ráno nápis likérka ber strhnutý a rozvlátený. Strachoval som sa o Juditu. Od synagógy sme počuli revať našich chlapcov. Chytili lekárnika Steinera a začali ho topiť vo fontáne na námestí. Bola sranda rátať, koľko vydrží pod vodou. Na druhý deň otec dostal infarkt. Otec to všetko ťažko znášal. Brat nemohol viac chodiť na vysokú školu. Vlastne všetci naši prestali chodiť do školy. Masaryková ulica sa premenovala na ulicu Andreja Hlinku. Naša liečivá voda Oxygen sa predávala čoraz ťažšie a do nášho obchodu prestali chodiť ľudia, vlastne Slováci. Tie skurvené dresy som roztrhal a spálil. My v tom hrať nebudeme. Koda ich bolo, ale keď som si ich obliekol, ako keby do mňa niečo smradlavé vnikol. Taký ten nepríjemný pocit, viete. A z koho zodrali všetky tie peniaze? Zo slovenskej bedače? Na tribúde a ani v meste sa nesmie objaviť ani jeden Žid. Kamaráti, vybavil som priateľský zápas s chlapcami z Dorče Partaj na počesť narodením ich a tak povediac aj nášho vodcu Adolfa Hitlera. Tonko, dohliadneš na to, že Židia nesmú na štadión. S robotníkmi z ostatku budeš dávať pozor. Odteraz majú zakázané chodiť po meste. Hovoril som doma otcovi, že sa proti nim musíme postaviť. Nie proti zákonom, ale proti tým, čo ich vymýšľajú. Zákony si pre seba vždy robia tí silnejší, aby sa slabší nebúrili. Aby nás zákonmi pekne držali pod krkom. A bude horšie. Ale otec povedal, že je to zákon. A musíme poslúchať. Prečo sa nik už nezaoberá tým, či je ten zákon ľudský a v prospech všetkých ľudí? Bála som sa o sama. Bol rozhodnutý sa vzoprieť, ale mala som strach, že proti presile nemá šancu. Vysvetľoval som otcovi a bratovi, že v sovietskom Rusku sú zákony, ktoré chránia slabých. Tam premýšľajú, ako dosiahnuť, aby aj obyčajný človek mal právo dôstojne žiť. Som za úplné odzbrojenie sveta od armád a nastolenie všeobecnej prosperity a spravodlivosti. Prišiel som na strašnú vec, že keď chceme odzbrojiť svet od zbraní a armád, nedá sa to inak ako so zbraňou v ruke. Povedal som mu, že tak ako rukami nezakrieš slnko, tak pravdu neschováš. Ale teraz je zbytočné sa búriť. Musíme počkať. Myslel som si to, čo otec. Zákon je zákon. Hovorím Sáre, poď láska. Utečieme do anglickej Palestíny alebo do Ameriky. Ale ja som nemohla odísť. Čo moji rodičia, sestry, bratia? To ich tu mám nechať? Aj tak sme nikam neodišli, lebo sama a Janka odvelili do košeráckej roty. Taký bol zákon. Sám Augustín Morávek to v príručke pre dočasných správcov napísal jasne.
V mnohých podnikoch pri primeranom vzdelaní dočasného správcu, to akože myslel mňa, a pri jeho usilovnosti a schopnosti bude stačiť niekoľko krátkých mesiacov, aby správca nadobudol potrebné predpoklady vedenia podniku. Tak je. Potom už nič nestojí v ceste, aby sa správca uchádzal o arizáciu podniku. Súhlasím. Laznička a Brown, arizovaný podnik. Tešil som sa, ako pekne sa to bude na štíte obchodu vynímať. Áno, o ich podnik mal záujem kadekto. Ale kto šíri múdre myšlienky nášho monsignoreho v okrese? Kto ich tlačí na papier? Kto tie noviny píše vlastnou krvou? Kto je ten správny slová? Sme spolu s bratom vo štvrtom robotníckom prápore. Popri fyzickej práci mám pomerne veľa času na premýšľanie. Kopeme odvodňovacie kanály na záhory. Je to ťažká drina, ale naše stráže sú lenivé nás aj strážiť, takže tempo si určujeme sami. Vieme, že vykopať ich musíme tak či tak. Dostal som list od otca, že náš podnik chce arizovať laznička. Vraj slušný, ale ja viem, že toto robí len kvôli Júcii a peniazom. Doma ma už nič nedržal. Mama odišla pár mesiacov po otcovi. Možno to tak bolo lepšie. Vineworm, ktorý mi slúbil, že u neho môžem začať pracovať, sa vyparil. Povrávalo sa, že utiekol do Ameriky. Staršia sestra sa vydala a cez Taliansko sa jej podarilo dostať do Londýna. Zohnal som lístky na loď Pančo, lebo cez známeho z ústredia židovských obcí som mal prísľub, že mi fond na podporu výstavby židovskej Palestíny pomôže. Išiel som za Juditou a ukazujem jej, pozri Júce, a tu sú lístky, sme slobodní. Prekvapil ma. Nebola som na útek pripravená, veď ako som mohla doma nechať chorú mamku a otca bratov? Dobre, máš tu celú rodinu, ale predsa môžu prísť za nami. Vybavil som všetky papiere a povolenie. Loď nás mala dopraviť po Dunaji cez Konstancu a Istanbul až do Haify. Stali sme s Adamom vonku v záhrade. Na oblohe sa zrazu objavil obrovský krdeľ husy. Hovorím Adamovi, vieš čo zvláštne? Že letia opačne. Pritulila som sa k nemu a čakala som, kedy ma poboská. Na rozhodnutie mala jeden deň, ale ona sa chcela len olizovať. Zajtra o takomto čase po teba prídem a auto nás odvezie do Bratislavy, kde nasadneme na loď. O 8 týždňov by sme mali byť v Haife. Začali sme sa lúčiť. Hovorím, láska moja. Možno sa už nikdy neuvidíme. Poď ku mne, obím ma. Vravela som mu, aby sa dotkol mojich prs, pohľadkal moje boky. Stál som tam vedľa nej a nebol som schopný pohybu. Vôbec si neuvedomovala vážnosť situácia, čo všetko som pre nás spravil. Miloval som ju. Ale zároveň som vedel, že si ju chcem spomínkať a zanechať takú čistú. Ja neviem to inak vysvetliť. No Adam len stál ako tlk a potili sa mu ruky. Čo je, Adamko? Nepáčim sa ti? Boskával ma, ale cítila som, že je hlavou inde. Nevedel som sa uvoľniť. Ale sme sa poboskali a odišiel. V tej chvíli som vedela, že už ho nikdy neuvidím. Tak aký má zmysel život bez lásky? Veď skutočná láska je, keď ju dávaš. Nie, keď dostávaš. Všetci vedeli, že firme Brown a synovia sa celkom darí. Prečo som kúpili do firmy novú Tatrovku na rozvoz minerálok? Otec sa mu snažil vysvetliť, že predaj klesá, že peňazí je čoraz menej, lebo nemôžeme poriadne pracovať a Slováci u nás nenakupujú. Ale Laznička ho nepočúval. Hovorím starému, že ľudia vravia, že Brownovci vozia oxigén až do Tatier. Že sa im kurva darí. Niečo mi na tom nesedelo. Pozerám na starého Browna, na tie jeho lstivé očká. Ťahá ma za nos, pomyslel som si. Potom sa opýtal, či by som napísal do noviny reklamný článok o oxigéne a tvrdil tam, že je to liečivá voda. Slušne som mu povedal, či vie, s kým sa rozpráva. A on mi začal pod nos trkať živnostenské oprávnenie a opýtal sa, či mu ostane zdravotné poistenie. Laznička si ma po celý čas obzeral. Cítila som jeho pohľad. Všade. Hovorím tomu starému hlupákovi, že všetko je podľa práva. Naďalej bude chodiť do práce, predávať v obchode, vyrábať oxigén. Akurát, že peniažky už nepôjdu do vrecka. Jemu, ale mne. Podal som mu zmluvu a hovorím mu, že je šťastný človek, lebo som mu vybavil, že je hospodársky dôležitá osoba. Vonku stáli ozbrojení gardisti a medzi nimi Tóno Hrubý. Tak rád by som si udrel. Keby som mal konexie, tak arizujem ja. Páni si to tu rozdeľujú medzi sebou, kurvy, a nám nechajú len odrobinky.
Odišiel som k nej, chytil ju za bradu a hovorím jej: Drahajúca, ty si moja hospodársky najdôležitejšia osoba. Ty budeš moja osobná účtovníčka. Vytrhla som sa mu. Hoci ten jeho dotyk nebol vôbec nepríjemný, bola som vlastne trochu rada, že práve on je našim arizátorom, veď bol vychýrený fešák. Cítila som jeho úprimný pohľad, srdce mi búšilo, že mi ho šlo roztrhnúť. Hovorím starému Brownovi, že chcem mesačne 3000 a poriadne auto. Teraz to budem pánom ja. Potom mi prikázal, aby som priniesla účtovné knihy a otca poslal slušne preč. Potom sa ma spýtal, koľko máme peňazí. Povedala som mu, že peniaze nemáme, máme úver v banke. Čudoval sa, že čo robia v banke. No tak mu vysvetľujem, že máme od banky v Žiline úvery na novú plniacu linku a na Tatrovku, ak banke nebudeme platiť úroky a istinu, tak nám všetko zoberú a možno prídeme aj o dom. Naklonil som sa nad ňu a pozrel do kníh. V skutočnosti som pozeral na jej vzdúvajúce sa prsia. Mysleli si, že ma dobehnú, a tak som sa opýtal, či aj toto rádio, aj tento kožuch, aj tieto taniere sú zadlžené? Ha? To komu patrí? Vôbec tomu nerozumel. Snažila som sa mu všetko pokojne vysvetliť. Stal nado mnou a cítila som na krku jeho horúci dých. Zdalo sa mi, že ma jemne hladká po chrbte, mala som v hlave zmetok. Povedal som jej, že teraz pár mesiacov nebudeme platiť žiadne úvery. Vybavím to a že chcem peniaze a spolu pôjdeme skontrolovať predaj oxigénu po Slovensku. Ako sa dostaneme k peniazom? Veď najprv musíme tovar predať, aby sme mali peniaze. Pokojne som odvetil, že teda predáme tovar a peniaze použijeme na rozvoj firmy a že jej, ako reprezentantke firmy, kúpim niečo pekné na oblečenie. Prikývla som a bola som ako omámená a on ma povoskol na ústa. Úplne inak ako Adam. Strhla som sa, odstrčila som ho a on sa usmiel a povedal mi, že krásne voniam a že som úžasná dievča. Bola tak krásne zmetená. Navrhol som, že môžem jej urobiť reklamnú fotku, na ktorej bude naše mydlo Saponia. Že je taká pekná, že tá fotka priláka množstvo kúpcov. Dozvedela som sa, že loď Pančo stroskotala a všetci zahynuli. Takže Adam je mŕtvý. Aspoň v jednom bola tá správa dobrá. Hanbila som sa mu pozrieť do očí. Lásnička ma pozval na fotenie a tam sa to stalo. Bol taký nežný a milý. Povedala som mu, že ho milujem. Potom mi povedal, že sa to nikto nesmie dozvedieť, že to bude len naše tajomstvo. Vraj urobí všetko preto, aby sme mali výnimky, že našu rodinu ochráni. Tie koziska, len som sa na ne pozrel a bol som hotový. Je taká krásna, škoda, že nemá našu slovenskú krv. Na chvíľu mi hlavou preblesla myšlienka, že keby sa pokrstila... Nie. Ak to ostane takto po tajomky, bude to lepšie. Časom možno zistím, či tie peniaze majú alebo nie. Domov som od neho nosila jedlo, takže sme nehľadovali. Dobré, pár ľudí sa na mňa na ulici tak divne pozeralo, ale ja som sa tvárila, že nič nevidím. Vrátili sme sa s Jankom z pracovného tábora. Neveril som tomu, čo sa povrávalo. Judita by sa predsa s takým sukničkárom nikdy nespustila. A ešte k tomu bol aj gardista. Otec s mamou nič netušili. Ale nechceli sme sa Judite do toho miešať. A čo Adam? Vykričal som jej. Je mŕtvý, odvetila mi. A potom mi vysvetlila, že nám vlastníčka pomáha. Že ju mám nechať na pokoji, že láska je láska a podobné somariny. Stretávali sme sa po tajomky, kde sa len dalo. U neho v redakcii alebo v zadnej časti, kde bola tlačiareň. Niekedy to bolo zvieraco rýchle, ale inokedy sme sa maznali celé hodiny. Mužstvo sa celkom rozpadlo, prestali sme hrávať. A ja som musel písať a agitovať a ešte sa starať o podnik aj sa venovať malej mrche. Neviem, čo sa zbláznila, či sa zbláznila alebo čo, ale začala byť čoraz dotierajšia. Milanko, si pre mňa všetko. A keď sa za mňa hanbíš, tak spolu niekam utečme. Povedal som jej jasne, že nie. Už dávno ju mohli odviesť do Poľska alebo do Terezína. To len ja som taký ľudomil a ochraňujem ju. Pravda je, že keď ju nevidím 2-3 dní, dostajem na ju šialenú chuť. Z mesta nás odvelili. Sme niekde pri Žitomírskej oblasti. Je tu veľa partizánov a zima. V kine Topoľ premietali film o živote v tábore Terezín v Čechách, kde Židia majú svoje vlastné mesto, obchody, nemocnicu. Vzal som aj Juditu, ale musela sa zamaskovať, aby ju nikto nespoznal. Všetci v tom filme vyzerali šťastne a spokojne. Potom sme prišli ku mne a rýchlo si to rozdali. Vravím jej, videla si pravdu? Videla si? Nik vás nechce vyhubiť. To sú blbosti.
Buď rada, že si ostala doma, aspoň si užívame. Začal sa odo mňa čoraz viac odťahovať. Zavolal ma len, keď chcel to. A potom ma hneď vyhodil. Stále som ho mala rada, tak zvláštne rada, neviem to vysvetliť. A potom sa mi zdalo, že ho nenávidím. Mal som tú čest, že ma vybrali ako jedného z novinárov, ktorý mohol navštíviť tábory v Poľsku, kde vysťahovali európskych Židov. V dvoch mestách na východe, Treblinka a Majdanek, ich žije asi 70 000. Vyspovedal som židovského starešinu a ten mi porozprával o organizácii a živote v táboroch. V našej časti je všetko zničené bombardovaním. Medzi ruinami je množstvo mŕtvych Rusov, ktorých obžierajú mačky. Ale ani to s nami nepohne. V obchodoch si tam Židia môžu kúpiť všetko. V uliciach mesta sa len tak prirodzene hemžia, obchodujú so všetkým. Pospolitý ľud žije z prídelu potravín, ale oni sa váľajú v tábore a majú sa dobre. Už by som chcel konečne stretnúť pravého židobolševika a odstreliť mu tú sprostú hlavu. Zatiaľ nás tu otravujú sami sedliaci a vši. Milanko ku mne začal byť hrubý. Už sa mi aj zatejla. Minule ma vyhnal. V tej dedine sme našli samohonku. Smrdela po repe, ale dala sa piť. Dobre sme si vypili a potom sme všetkých chlapov postavili pred kostol. No, jednoducho sme ju museli zastreliť, inak by na nás zautočili od chrbta. A potom v jednej stodole som ju našiel ukrytú za senom. Hovorím tej mladej partizánskej kurve, čo čumíš? Chcela to, ale tak musel som ju trošku udrieť, aby ma nehrízla, neškriabala. Veď som jej nechcel ublížiť, len som si chcel trošku zašpásovať. A dedinu sme potom vybálili. Fuj, ten smrad, doteraz to cítim. Keď som židovským ženám v táboru rozprával, že nepriateľská propaganda tvrdí, že ich tu kinožia, vybuchli do smiechu. 18-ročná Aranka Zingerová mi hovorila, že by aj Roosevelt mal vidieť, že práve Nemci zaviedli zákon na ochranu rasy a jej starý otec hovorí, že tunajší život sa príjemne odlišuje od toho tvrdého konkurenčného boja za hranicami tábora. Takto to musím napísať. Nech Slováč vie, ako sa im tam žije. Na našu kolónu zautočili partizáni a nákladiak, v ktorom som sedel, dostal plný zásah. Bol som zranený strašne, ale prežil som. Ja zatiaľ musím bojovať s neschopnou firmou. Napadlo mi, že by si každý správny gardista mal aspoň raz do týždňa kúpiť liečivú minerálku Oxygen. No, navrhnem to veliteľovi. Tiež som mu navrhol, aby zrušil Brownovcom výhody hospodársky prospešných osôb. Pozrel na mňa a opýtal sa, či určite a či všetkých. Áno, vykrikol som aj pre ňu. Presťahoval nás do núdzových barakov. Máme len jednu izbu. Je nám stále zima, nemáme drevo a do lesov nás nechcú pustiť. Vlastníčka nám vzal skoro všetok nábytok a čo sa mu nehodilo, rozdala. Chlapci, vezmite si, čo len potrebujete. Nože, Tonko. No, vzal som si skriňu a tenisovú raketu. Neviem hrať, no ale zíde sa. A nejaké sekery a nože. Za zranenie som dostal metal, ale z toho sa nevyžije. A každá vec sa zíde. Slovensko Slovákom, Palestína Židákom. Dôležité je, čo si nesieš vo svojom vnútri. Spomienky a lásku ti nikto nevezme. Otec sa začal učiť po poľsky. Keď nás tam vysťahujú, bude pripravený. Vravím otcovi, že nás do Poľska vysťahujú preto, aby sa nás bavili. Najprv nás oberú o majetok, potom o život. Hlúposť, tvrdil otec. Veď by nedokázali zabiť milióny ľudí len tak. Snažil som sa mu vysvetliť, že existujú aj iné spôsoby zabíjania, ako je strieľanie. Dokola opakoval, že predsa by nás nepochovali v rozpore s našou vierou. Vešali by nás, napríklad. Hádzali do riek. Vrtili? Ale otec opakoval, že to naša židovská samospráva nedovolí. Ešte si tam aj futbal zahráte, chlapci, opakovala. Bratia sa s otcom hádali a ja som zatiaľ rátala, koľko kilometrov štvorcových by bolo treba na pochovanie, povedzme, 8 miliónov ľudí. Je to blbosť, vravím Jankovi. Veď nemôžu nás toľkých pozabieť, lebo by nás nemali kde pochovať. Takže otec má pravdu. Vymyslia niečo strašné, čo ešte ľudia nepoznajú. Ja som sa zaspýtal, prečo by nás zabíjali. Kto by potom pre nich robil? Učila sa malé deti v barakoch písať, čítať, počítať. Ak má štvorčlenná rodina na mesiac 6 kg hladkej múky, koľko má každý člen rodiny múky na jeden deň?
Už niekoľko týždňov sme v odboji. Ukrývame sa po stodolách, po domoch. Chceme sa pridať k partizánom. V horách som našiel úkryt, kde by rodičia a Judita prežili až do konca tohto všetkého. Celá rodina ideme do Novák. Je to blízko a vraj sa budeme mať dobre. Mohla by som šičať. Povedala som mamu aj otca. S Janom sme už pri partizánoch. Sľúbil som rodičom a Judite, že ich prídeme z Novák oslobodiť. Uverejnil som správu v Linkovej gardy o akciách týchto banditov, ktorí sa ukrývajú v horách a terorizujú pospolitý ľud a ničia naše hodnoty. Potom som odišiel skontrolovať predaj minerálky po Slovensku. Zastavil som sa aj v bordeli v Žiline. Chceli sme prepadnúť aj tábor v Novákoch, ale ostatní boli proti. Odišli sme z oddielu. Dozvedeli sme sa, že rodičov a Juditu už poslali transportom rovno do Poľska. Sára v transporte nebola. Zázrakom unikla, ale neviem, kam zmizla. Nechcem o tom hovoriť. Je jasné, že som ju spoznal. Ale nedal som na sebe nič znať. Tie jej stehná, Bože, tie jej stehná. Robila som v Žiline. Vpredu krčma a vzadu izbičky. Bolo mi jedno, či je to gardista, partizán alebo bohatý sedliak. Chcela som žiť. Potrebovala som žiť. Veril som, že vojnu vyhráme a potom prerastie v komunistickú revolúciu a tá ovládne celý svet. Všade zavládne spravodlivosť a prestane vykorisťovanie. Do Krupiny sme prišli za samou známou. Partizáni, ktorých sme tam stretli, boli falošní. Brata zastrelili. Mne sa podarilo utiecť. Nemal som šancu. Vlákali ma na stretnutie do domu. Ani som si nenabil zbraň. Hovorím, súdruhovia partizáni, som tak rád, že sa s vami stretávam. Podarilo sa mi dostať do Prešova, kde som vstúpil do prvého československého armádneho zboru. Po dvojtýždňovom výcviku nás nasadili do bojov a zranilo ma pri branisku. Výbuch míny ma dočasne oslepil a prišiel som o ľavú ruku. V lazarete si chlapi robili srandu, že môžem byť rád, že som nepadol na mínu vajcami. A bolo po vojne. Po rokoch som sa stretol aj s Alexom Bergerom. Alex pracuje ako lekár. Mal službu aj v deň, keď otec dostal infarkt. Nepracujem. Je to poslanie, nie povolanie. Starému Berovi som vtedy ale už nedokázal pomôcť. Alex sa sem kedysi priženil. Má krásnu ženu a milú dcéru. Už nemám. Obe počas vojny odvliekli z kúpeľov, kam som ich poslal, aby boli v bezpečí. Zahynuli v Terezíne. Som vojnový invalid. Dostávam 300 korún mesačne. V našom dome býval laznička, tak som sa vďaka Alexovi nasťahoval do nemocnice. Povedal som Alexovi, čo sa stalo Samovi a že našich odviezli z Novák do Poľska, ale každú chvíľu by mali byť naspäť. Vrátila sa aj Sára. Nespoznali sme ju, tak sa zmenila. Sára, si to ty? Mlčala som. Mala som pocit, že je na mne všetko vidieť, všetko. Cítila som sa ako špína na bielom obruse. Kde je môj Adam? Sára, Adam predsa odišiel loďou a loď sa potopila. Zabudla si? Môj syn, Adam, mal by teraz mať 2 roky. Musela som ho nechať u známej v Žiline, ale stratila sa aj môjim synom. Nájdeš ho, pomôžeme ti. Potom si všimla, že nemám ruku a rozplakala sa. Chýbajúca ruka ma stále svrbela, musel som si nájsť nejakú činnosť, aby som sa nezbláznil. Premýšľal som, že by som obnovil výrobu liečivej vody Oxygen. Išiel som za lazničkom, reku, dohodnime sa ako slušní ľudia. Hovorím Jankovi, ľúto mi je tvojej sestry, aj mami a otca. Dokiaľ sa dalo, pomáhal som im. Tvoju sestru som obdivoval, taká šikovná bola. Keď sa vrátia z Poľska, potvrdia ti to. Vytiahol som pištoľ a hovorím mu, vypadni. Vypadni z môjho domu. Buďme kresťania. Kam sa mám s rodinou odsťahovať? Všetko som nadobudol podľa zákona. Podľa zákona. Zákony treba dodržiavať. Zabudol si, ako som pomáhal tvojej rodine. Nebyť mňa, tak by ich poslali preč o mnoho skôr. Myslím, že by si mohol hrať futbal. Čo povieš? Chlapci povedali, že by ťa radi videli opäť v mužstve. Aj bez ruky ti to pôjde. Stál som v našom dome a nevedel som, čo mu mám povedať. Chcel som ho zastreliť. Otvoril som skriňu. Bola to naša skriňa. Poznal som ju. A v nej bola uniforma. Gardistická. Čo keby sa všetko vrátilo do starých kolej. Hovorím Janovi, že chcem dať odstrániť výložky, že dobrá látka sa môže niekomu zísť. Vystrieľal som do uniformy celý zásobník. Tú skriňu si teda vezmi, ak ti na nej tak záleží. Začal som sa čoraz častejšie stretávať so Sárou.
o svojej minulosti nechcel rozprávať, ale bolo mi to jedno. Ja pozerám do budúcnosti. Prenajali sme si malý byt, ale povedala som mu, že žijem preto, aby som našla svoje dieťa. Nechcela som mu ublížiť chlapčekovi. Keď vedľa mňa ležal, vravela som si, je to Janko. Janko, samo brat. Povedala mi, ja už som vlastne mŕtva. Ak ho nenájdem, zmárnem sa. Začal som opäť chodiť do školy a stále čakal, že mi vráte náš obchod. S Jánom a Sárou sa z nás stala nerozlučná trojca. Dostal som malý dvojizbový byt a navrhol som im, aby sa ku mne presťahovali. Tri siroty bez rodiny. Vekový rozdiel Sáre neprekážal. Milovala ma. Milovali sme sa. Stále som verila, že jedného dňa si na niekde objavím. Po večeroch som Jána doučoval všetky predmety. Hovorím mu, musíš ísť na vysokú školu, musíš niečo pre seba urobiť. Prišiel list od Adama Béra. Keď som ho čítal so Sárou, rozplakala sa. Verila, že ak prežil Adam, prežila jej syn. Musel som jeho čítať dookola, až ho vedela naspamäť. Drahý Jan, jak si máš? Ako žiješ? Už asi vieš, že sa mi podarilo prežiť. Niekoľko mesiacov som žil v Grécku a potom sa mi podarilo dostať do Ameriky. Najprv som býval v New York, ujel sa ma môj, teda bratranec z mojej mami. Kto všetko prežil? A čo je s našou lekárkou? Ak chceš, môžeš sa ono starať. U teba bude v dobrých rukách. Alebo môžeš požiadať o vystahovanie cez Joint Distribution Company. Ja sa už domov nevrátim, nemám dôvod. Prosím ťa, postaraj sa o hroby našej rodiny. Posielam ti $10. Odpísal som mu, že ostanem tu. To, že žijem so Sárou, som napísal tiež. Likerku znárodnili komunisti, takže sa o ňu starať nemôžem. Vysvetľoval som Janovi, že keby šiel na potravinárskú chémiu, tak by zistil, ako sa vyrábajú lieky a liečivé vody a neskôr by vedomosti mohol využiť. Sáre sa myšlienka tiež páčila. Ale mne sa na vysokú školu nechcelo. Po maturite som pracoval v Drevone v Topoľčanoch na zásobovaní. To bolo zamestnanie, na ktoré som stačil aj s jednou rukou. Ja som cestovala po Slovensku, ale malý sa zatiaľ nenašiel. Vyrážala som na miesta, kde vraj videli chlapca, ktorý sa mohol podobať na môjho syna, ale boli to zbytočné cesty. Najprv nádej a potom sklamanie. Večer sme s Jánom hrávali šach. Oni hrali. Ja som varila, prala, sedela, mlčala. Zrazu ma Sára začala odmietať. Vliezli sme pod perinu, oblapil som ju a vyhovárala sa, že ju boli hlava, že je unavená, vyčerpaná. Nechal som ju na pokoji a chápal som, že taká vec ako žiť bez dieťaťa môže mať u človeka vplyv na všetko. Každú noc sa mi snívalo o manželke a dcére. Vždy ten istý sen. Živý sen. Dcéra píše úlohy a manželka ju kontroluje. Keď som sa prebudil, hľadel som do tmy a premýšľal, či život pre mňa má ešte zmysel, ale ako sa hovorí, medicína je poslanie a nie povolanie. Som lekár. Potrebujú ma. Raz som sa vrátil z práce a byt bol prázdny. Na stole bol lístok od stária Alexa, ktorý som prečítal a spálil. Prepáč, Jan, prepáč. Zo Sarou nás spojilo zúfalstvo. Ty ešte nemáš deti a nevieš, čo to je, keď ich stratíš. Zo Sarou sa o našich deťoch stále rozprávame. Je to až patologické, uvedomujem si to. Nechcel som ti ublížiť. Ale ten vekový rozdiel medzi vami, aj tak by vám to nevydržalo. Vedel som, že sú to len výhovorky. Skrátka som už nechcel v Topoľčanoch ostať. Všetko mi tam pripomínalo moju rodinu. Ešte jeden deň tam a zbláznil by som sa. Odišli sme do Brna. Alex tam dostal miesto v nemocnici a k tomu je byt. Malinký, kúsok nad vlakovou stanicou, ale na začiatok by nám to malo stačiť. Ja som začala učiť najmenšie detičky, prváčikov. Po roku sme sa rozhodli, že sa vysťahujeme do novovzniknutého štátu Izrael. Ako lekár tam určite získam prácu a Sára bude učiť angličtinu. Cez Janov sme cestovali loďou do Haify budovať nový život. Dostal som miesto lekára a Sára začala učiť. Na teplo a horúčavy sme si rýchlo zvykli. Občas som počul na trhu slovenčinu alebo polštinu, ale neboli sme šťastní. Veľa som pracoval a premýšľal nad životom. Stal som sa šéfredaktorom novín okresného výboru strany. Ako povedal súdruh Stalin, tlač, to je najostrejšia, najmocnejšia zbraň našej strany.
Odhalil som podvratnú činnosť niektorých redaktorov, ktorí súhlasili s buržoáznymi nacionalistami Husákom, Novomestským a Holdošom. Proces s týmito agentami Západu a nepriateľmi našej republiky nech je výstrahou pre všetkých. Drahý Jan, teraz žijem v San Francisco, takže lekárku komunisti zrušili a teraz sú tam sklady. OK. Študuješ chemiu? OK, to je dobré, to sa mi páči. To je praktické. Ja som vyštudoval architecture a mám celkom prosperous business. Poviem ti to priamo s môjim priateľom Bruceom. Žijeme už od školy. Máme sa rady, ale nesmieme sa na verejnosti držať za ruky. Nesmieme sa k sebe hlásiť. To jediné mi prekáža. Var je láska hry? Napísal som o Sare a Bergerovi. Prekvapilo ho, že Laznička je naďalej redaktorom. Rozhodol som sa bojovať za práva homosexuálov. Musíme mať rovnaké práva ako ostatní, veď v čom sme rozdielni? Nikdy som si to na ňom nevšimol. Akože je to jeho život. Keď sa stretneme a objímeme, tak ja neviem, ako to bude vyzerať. Jediná žena, ktorú som miloval, bola tvoja sestra Judita. Chceli by sme s Bruceom adoptovať deti, ale asi to nepôjde. Vždy, keď mi od neho prišiel list, mal som strach. Bál som sa, že ma stále niekto pozoruje, že naše listy čítajú tajný. Nevedel som, či sa za Adama hanbím, alebo mám proste strach. Tieto protištátne živly treba mať pod kontrolou. Rodná strana nedovolí tieto nemorálne zväzky. Homosexuálov by mali kastrovať, ale v Amerike je im to jedno, kapitalistom. Jan, ako ti môžem pomôcť? Ako sa ti žije? Potrebuješ peniaze? Tak som mu odpovedal, že najviac mi pomôže, ak mi nebude písať. Že to nie je kvôli jeho priateľovi, ale že bojím sa. Vysmiel som ho. Pravidelne som mu písal o všetkom. Neveril som, že mu môžu moje listy ublížiť. Veď v nich nebolo nič závadné. Jedného dňa sme aj s niekoľkými kolegami zo strany museli začať riešiť Tonka Hrubého. Chodil opity po meste a vykrikoval, že na nás, a hlavne na mňa, všetko vie. Snažil som sa mu dohovoriť po dobrom, vypiť si s ním, usmerniť ho. Na vysokej škole som mal málo peňazí a tak som si privyrábal. Doučoval som deti matematiku, chémiu a fyziku. Po dvoch rokoch sme sa vrátili nazad do Československa. Nevedela som si tam zvyknúť. Stále som myslela na svojho syna. Chcela som ho nájsť. Verila som, že to prežil. Viete, matka to cíti. Každá žena cíti, či jej dieťa žije. Vytušil som, že Sara tam nie je šťastná, že pokiaľ nenájde dieťa, tak nebude mať domov nikde. S Alexom sme začali cez listy hrať korešpondenčne partičky šachu. V duchu som si hovoril, že ak si niekto bude myslieť, že si šifrujeme správy. Začal som opäť pracovať v nemocnici, na chirurgii. Sára stále nemohla otehotnieť, hoci sme sa snažili. Stále som verila, že malý žije, hoci som po ňom pátrala už menej. Občas som v meste zbadala chlapca, ktorý sa podobal na Adama a rozbehla som sa za ním. Mysleli si, že som šialená. Nie. Nie, nie som. Veľa som čítala a premýšľala o zmysle života. Je jedno, v akom žijete zriadení. Dôležité je, či ste vnútorne šťastní. Z výskumu vyplýva, že neplodnosť spôsobuje presne nedefinovaný psychický šok, ktorý ženy zažili a ktorý sa prejavuje tým, že vajíčko prestane dozrievať. Súdruhovia, zvýšme opatrnosť. Imperialisti zhodili na naše polia mandelinku, aby zničila našu úrodu zemiakov. Inžinieri a tzv. Pracujúca inteligencia podkopávajú úsilie našej komunistickej strany. Písali sme si s Alexom každý týždeň. Naše šachové partie boli zdlhavé, ale zábavné. Tonko Hrubý jedného dňa padol z mosta opitý do rieky a utopil sa. Vystrojili sme mu stranický pohreb. Nech ľudia vedia, že si vieme vážiť presvedčených komunistov. Večer sedela Sára so mnou v obývačke a rozprávali sme sa, či sa dá podľa krvnej skupiny zistiť, že by nejaké dieťa mohol byť jej malý samko. Vravel som jej, že si na túto tému musím naštudovať nejakú odbornú literatúru. Na druhý deň nešla do školy, ale skočila pod vlak. Nenechala ani riadok na rozlúčku. Nevedel som sa s tým vyrovnať. Na pohreb som nešiel. Mal som práve skúšky. Nemohol som tomu uveriť. Bál som sa, aby si aj Alex niečo neurobil. Ja som nemal takú odvahu. Jedného dňa mi priniesli do nemocnice šéfa krajskej štébe.
Mal ľadvinový záchvat, ale s primárom sme zistili, že mal pokročilú cirhózu a syfilis. Bolo jasné, že neprežije. Primára zatkli a ja som sa na schôdzi opýtal, či zatknutie špičkového odborníka neohrozuje plnenie našich 5-ročných plánov. Keď mi dlho nepísal, vybral som sa do Brna. Alex dostal za protištátnu činnosť 10 rokov. Mňa tiež vyšetrovali, ale našťastie sa udiali iné veci. Súdruhovia, naše mesto lemujú čierne zástavy. Smrť generalisima Stalina, múdreho vodcu svetového proletariátu, nás všetkých zasiahla. Myslel som na Alexa, na jeho väzenie. Chýbali mi naše šachové partie. Som v uránových baniach. Stále nemám silu to urobiť a odísť za svojimi a Sárou. Píšem článok o tom, že koncom januára 1945 bolo na Slovensku v Hlinkovej garde vyše 273 tisíc členov a že mnohí z nich žijú v prestrojení za komunistov a my ich musíme odhaliť. Okrem toho za mnou jedného dňa prišiel súdruh z EŠTB a vraví mi: súdruh, nestačí len si tak ťukať do stroja. Musíš nám pomôcť odhaľovať nepriateľa. Vybral som si krycie meno Partizán. Manželke som nepovedal nič. Sedel som 7 rokov, 3 mesiace a 22 dní. Po prepustení som vážil 55 kg, ale mal som chuť žiť. Predstava, že sa slobodne prejdem po meste a dám si pivo, bola opojná. Po skončení fakulty som sa zamestnal na strednej škole v Piešťanoch. S Terezou sme sa spoznali na slávnosti Ku dňu učiteľov. Učila na susednej škole hudobnú a výtvarnú. Čakali sme spolu dieťa, keď som dostal ponuku pracovať v Bratislave v chemických závodoch. Ponúkli nám aj pekný dvojizbový byt. Syn sa nám narodil tesne po presťahovaní. Chcela som, aby sa volal Matej, ale Janko trval na tom, že to bude Samo. Nakoniec aj to je pekné meno. V 68. na jar prišiel do Československa Adam. Bez Brúsa, lebo sa rozišli. Hello Johnny, ako sa máš? Hovorím mu, že sa mám dobre. Stáli sme oproti sebe a no, nevedel som, že či ho mám objať. Aby si to nevysvetlil nejako inak. Pozreli sme sa na seba, zrazu sme sa obaja rozplakali a objali. A malému donesol tričko a otičko na diaľkové ovládanie. Samko sa šiel úplne zblázniť. Bol som dojatý. Toľké roky sme sa nevideli. Chcel som navštíviť Topoľčany. Novú autobusovú stanicu postavili na mieste, kde stál náš dom. Rozplakal som sa. Keby ma oslovili, navrhnem im ju zadarmo a krajšiu. Zničili mi všetko, aj spomienky. Išli sme na výlet do Tatier. Adam, Tereza, malý Samko a prišiel aj Alex Berger. Bolo to po rokoch pekné zvítanie. Janovi som kedysi slúbil, že mu nakreslím dom. Som pripravený. Ukazoval som im časopisy s mojimi realizáciami. My si nevieme predstaviť, že by sme si nás prvili na domček. Je to veľa peňazí. Nemôžeme rozhádzovať. No, hovorím mu, že neviem, ako by som zahnal tehly. A ako by to vyzeralo, keby som mal navrhnutý dom od kapitalistického architekta. Prekvapilo ma, že je problém zohnať tehlu. Prečo je nevyrobíte viac, keď je je málo? Snažil som sa mu vysvetliť socialistické plánovanie. Doriti s plánovaním. Hej, Doriti. Smiali sme sa na tom fore všetci. Ja som si ale stále nedokázal predstaviť, že ako dvaja chlapi môžu spolu... No, asi to nám nevidel, pretože mi raz večer pri bare hovorí... Myslíš si, že normálne sexujete len vy? Heterosexuáli? Nie. Nie, aj my. Predstav si, že sa máme radi. Že žiarlíme, nenávidíme. Túžime po láske. Snažil som sa to pochopiť, ale veľmi mi to nešlo. Začal som sa v podniku angažovať. Chcel som, aby sme obrodný proces prenesli aj do fabriky. Na prvom mieste nášho snaženia predsa musí byť človek a jeho dobro. Snažili sme sa o druhé dieťa, ale nejak sa nám nedarilo. Rada som chodila na záhradku do Vajnor. Keď fúkalo od Figaro, trochu to bol cítiť smrad, ale mala som radosť z vlastných paradajok a uhoriek. Samko zatiaľ na lúke chytal kobylky. Verím, že náš svet bude svetom slobodných. Dávnejšie som vstúpil do strany. Dobre som urobil, teraz som ju mohol kritizovať vznútra. Malý mal už niekoľko dní horúčky a diagnostikovali mu zápal obličiek. Museli sme do nemocnice. Bála som sa o neho, ale Janko za nami chodil každý deň. V noci ma zobudil hrozný rachot na hlavnej ulici.
Myslel som si, že sú to kombajny, ale žatva už predsa skončila, tak som vybehol von, len tak v tielku a krátkych nohaviciach pozrieť sa, čo sa deje. Samko spal. V nemocnici našťastie ten hukot nebolo počuť, pritulila som sa k malému a triasla som sa od strachu. A v rozhlase už hlásili, že našu krajinu obsadili spriateľené socialistické armády. Chcel som zavolať Alexovi, ale linky nefungovali. Dala som sa, ja myslela som, že začala tretia svetová. Do ulíc vyšiel celý národ. Toľko hnevu, odhodlania a energie som nikdy nevidel. Celý svet stal za nami. A Dubček nedopustí, aby nás Rusi okupovali. V podniku sa prestalo pracovať, všetci sme šli štrajkovať proti cudzím vojskám. Na ulici to bolo hrozné, prevrátené autá, rozbité cesty, zničené značky. Boli sme presvedčení, že do zimy sa stiahnu. Vyhnali sme jedných okupantov, vyženieme aj druhých. A čo tie nákladné autá plné zemiakovej kapusty? Bratku, oni tu nebudú jednu zimu, ale aspoň dve. Alex mi navrhol, aby sme spolu emigrovali. Vo Viedni nám Adam zabezpečí nejaké ubytovanie a potom, keď si vybavíme víza, môžeme odletieť do Ameriky. Ja hovorím Tereze, že nejako sa pretlčieme. Budeme pracovať ja ako čašník alebo robotník. Proste nás uživím. Keď ja som nevedela ani po nemecky, ani po anglicky, ja po rusky, čo tam budem robiť, Janko? Idete. Hej, išli sme. Ale na dovolenku do Bulharska. S cestou do kancelárie u Slovako Turist.